Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level preč od Yetiho. Lovec sa stáva korisťou. Ciele unikni pred snežnými mužmi. Unikaj pred Yetim a dávaj si pritom pozor na útok zo zálohy. Ten útok zo zálohy môže prísť z týchto jaskyň. Nasleduj vidiečana, ktorého meno začína na Mac. Dáme si pomoc. Sú tri cesty, iba jedna bezpečná. Vyber si správneho sprievodcu. Ľahko ho spoznáš podľa mena. Začína na Mac. Našou úlohou je teda dokončiť túto funkciu. Začína s. Táto funkcia zisťuje, či veta začína na zadané slovo. Napríklad, keby sme tú funkciu zavolali s týmito argumentmi, tak nám vráti pravdu, pretože toto slovo začína na Mac. Táto funkcia by nám vrátila false, Mac tu vôbec nie je. Pri tomto volaní je v texte síce slovo Mac, ale nie na začiatku, takže výsledok by bolo tiež false. No a budeme porovnávať písmeno za písmenom s rovnakým indexom v slove Word a vo vete. Ak sa niektorá dvojica písmen nezhoduje, tak vraciam je false. Ak sa zhodujú všetky pary písmen, tak vraciam je pravdu. Tak najskôr si zistíme, či náhodou nie je dĺžka slova väčšia ako dĺžka frázy. Ak je, tak jasné, že to slovo sa nezmestí do tej frázy, do tej vety, tak vraciam je hneď false. Ak toto nebude pravda, tak ideme prehľadávať to slovo. Takže budeme prechádzať indexmi od 0 až po dĺžku slova. Minus 1. Pretože ak je dĺžka slova 5, tak indexy sú od 0 po 4. Zistíme si dĺžku slova. A ideme porovnávať tie písmená na danom indexe vo vete a v slove. Ak sa nerovnajú, ak písmeno, ktoré sa nachádza na indexe i, sa nerovná písmenu, ktoré sa nachádza na indexe i v slove, tak vraciame false. Inak, ak sa program dostane až sem, to zastane iba v prípade, že tie písmená slova a frázy sa rovnajú, tak vtedy vrátime pravdu. Tu si nájdeme všetkých priateľov, prejdeme si indexami tých priateľov. Do premennej sprievodca si priradíme spola sprievodcov priateľa s daným indexom. Zavoláme tú funkciu s ID toho priateľa a s reťazcom Mac. A ak sa v mene toho sprievodcu nachádza to slovo Mac, tak táto funkcia nám vráti pravdu. No a vtedy sa vydáme pomocou metódy MOV sledovať toho sprievodcu. Tak zistíme si, ktorý to asi bude. Ak by to bolo toto náhodné rozloženie, yes, sir, tak by našim sprievodcom on the job bol tento, lebo má v mene Mac. Jeho meno začína slovom Mac, písmenami Mac.
reťazcom Mac. No ale samozrejme, po stlačení tlačítka odoslať sa tá situácia môže zmeniť. Tu som použil veľké písmeno I. Odoslať. Vidíme, že teraz bol tým našim sprievodcom sprievodca v strede. Doprava, doprava a preč.